Zásadne rečeno by měl ten host očekávat ve vysoké gastronomii, že dostane čerstvý, prvotřídní, kvalitní zboží. Vám garantuju, že když někdo dá medailonek z jelena, z čerstvého a zmraženého, tak se zavázanýma očima vím, který byl čerstvý a který byl zmražený. Metoda sous vide je to vlastne francúzska technika stará, ktorá vznikla fakt do možno 200 ročia dozadu. Vlastne začali to používať na to, aby uchovali potraviny v dobrej kvalite pri varení. Hej. Je to vlastne varenie vo váku, vo vodnom kúpeli. A prvý spôsob, na ktorom to vlastne vyskúšali, bola kačace pečeň, pri ktorej zistili, že pri tomto spôsobe varenia mala menšie straty, čo sa týka na váhe, a zostala jej chuť silnejšia a takisto vôňa. Zostávajú na tam zachované lepšie minerálne látky, vitamíny. V podstate nič sa z tej potraviny nevyplavuje von tým, že je to zavakovaná tá potravina a nemá sa kam púšťať tá šťava. Čerstvé mäso si zavakujeme do vakovacieho sáčku, ktoré nám odoberie vlastne odtiaľ sluch, tým pádom tie baktérie nemajú možnosť v nejakej tvorbe a to mäso nám vydrží vlastne dlhšie čerstvé, ako keby sme mali voľne len položené na nejakom plech. Tak to nám zostalo pekne zavakované mäso čerstvé, bez vzduchu, tým pádom ho uchovám v klade dlhšie, zostane mi čerstvé. To je vlastne sous vide. Je to vodný kúpel. Je to vodný kúpel, kde si nadstavujeme presnú teplotu, na ktorej sa má robiť ten pokrm. Potom sa to nadstavujú minúty. Máme spravené svoje tabulky, kde mám rozpísané, ktoré meso, ako dlho sa má robiť, zelenina, ako sa má robiť. Je tam dôležitá potom aj gramáž toho mesa, či tam je veľký rozdiel, či tam vkladám 200 gramový steak alebo 5 kilové meso. Touto metodou vlastne súvisí, predĺžujeme aj čerstvosť potravín. Keď mi dojde nejaké čerstvé meso a potrebujem si ho uchovať dlhšie kvalitné, tak si pripravím napríklad 200 gramové stejky, ktoré si zavakujem do tých vakovacích sáčkov. Tým, že odoberiem ten prístup vzduchu, tak nám tam nevznikajú tie patogénne látky, tým pádom to meso nám vydrží dlhšie čerstvé. Potomto metodou sous vide vlastne, čo je varenie vo váku vo vodnom kúpeli, predĺžujeme čas toho mesa, že nám vydrží ešte dlhšie, kvalitnejšie, tým, že to meso sa varí na nízkej teplote. Sú tam dva spôsoby varenia toho sous vide. Je tam krátkodobá, to znamená napríklad spravím si na 19 minút pri nejakých 68 stupňoch steak, ktorý je zavakovaný v tom vakovacom sáčku. Vyberiem ho von, ale musím ho hneď spracovať, lebo pri tej krátkej teplote, pri tej krátkej minutáži, tých 19 minút sa nám nezabijú vlastne tie baktérie, čiže to meso musím dokončiť na grille. A potom je tam tá dlhodobá, kedy to meso napríklad pri 54 stupňoch varím 10 hodín v tom vodnom kúpeli. Vznikne nám tam vlastne pasterizácia, ktorá nám počas tej doby toho varenia, tým, že je tam dlhý čas, tých 10 hodín napríklad, sú tam časy aj 24 hodín, záleží od toho, aké je to meso, aká je veľkosť a podobne, zabijeme všetky tie patogény. A tým, že tam nie je prístup vzduchu, tak nám vlastne neznikajú nové baktérie, tak to pripravené meso nám vydrží viacej ako 7 dní, na chlade samozrejme, a to množstvo tých patogénov alebo tých škodlivých látok je tam rovnaké, ako keď nám dojde čerstvé meso. Ďalšia taká výhoda toho sous vide je toho varenia pri tých nižších teplotách, že nepraská bunková stena
tých rôznych molekúl a buniek v tom mese a nevyplavuje sa nám tá tekutina von, čiže nám to zostáva všetko zachované v tom mese. A potom taký rozdiel ešte je, že keď si zoberete napríklad steak pripravený medium na grille a v tom sous vide, tak keď si urobíte prierez tým mesom, tak aby kuchár dosiahol mediové meso v strede, tak musí spáliť vlastne kraj toho mesa, má vysušený. Kdežto sous vide, keď si pripravím to meso mediou a hodím ho potom na grill, kde ho dopekám 2 minútky z jednej z druhej strany, tak mi vznikne možno 3 mm vrstva, ktorá je toho mesa akože vysušená, spečená a celý ten steak je krásne ružový.